Európsky týždeň športu, ktorý sa koná už 9. rok ešte v ďalších 40 krajinách Európy, neobyšiel ani Slovensko a Holíč. Žiaci a pedagógovia základnej školy Bernolákova využili pekné a slnečné počasie a v areáli zámku si pripravili športový deň. Prekážkové dráhy, udržanie loptičky na rakete alebo futbal či florbal. Tieto a ďalšie úlohy otestovali športovú a pohybovú zdatnosť mladších žiakov. Ich starší spolužiaci dohliadali na to, aby všetko prebehlo podľa určených pravidiel. Keďže deti museli na splnenie úloh vynaložiť nemalé úsilie, bolo potrebné si aj odýchnuť a načerpať novú energiu. A na to slúžila ovocná, relaxačná a bublinková zóna. Hlavné moto tohtoročného Európskeho týždňa športu znie buď aktívny a základná škola Bernolákova to splnila do bodky. Dúfame, že deti tento deň namotivoval na to, aby nezabúdali na šport a pohyb aj po celý rok.